Čaute ľudia, tu je Marcelios a ideme natočiť ďalší Minecraft part od part 1 dneska, lebo videli ste asi dvojku a to bolo koniec sveta, lebo zle to bolo proste, všetci ma tam začali žrať, kostrička ma zabila, zombík ma zabil, pavúci išli po mne a proste katastrofa. Tak dneska ideme hrať od jednotky, ale voľaký easy. Takže natáčame na YouTube už je za pol minúty, ideme hrať Creative Survival. Kde sa má nový tak. Toto si dáme a ideme na to. Ježiši, to je aký svet? To je báno. Postaviť voľaký domíček. Ne, čo poviete? Kačičky behajú, kopeme to sem. Stiahol hry? Z čoho si stiahol hry? Ja si to vynášam potom. Dúfam, že to nie je spoplatnené. To bola moja babka, ona trošku, teraz natáčam na jej telefóne, ona je trošku taká, nie je taká, normálna je, proste, ale viete ako babky, nerozumí sa technike. Tuto je dobré miesto pre dom. A tuto máme rovno aj červený zub. Takže čo si tu postavíme domčeku? To je si kokos, to je toľko vecí. Postavíme si Black and Yellow dom. Áno, poďme na to. Začneme čiernou. Kde je tá čierna? Čierna a... Šakáč. To je čo? Jej. Aha. Dobre, postavíme to. Tak. Teraz. Tak. Tu je. Tak.
No, tutaj to dobra. Dobre, a môžeme ísť na to. Takže. Ideme stávať si Black Yellow dom. Tak. Tieto odstráňme. Tak spravíme. Nie. Tak. Tak. Takto. Takto. Taký divný dom. Ideme na to, jak ten dúhy. Takže máme to toto, urobíme to takýto, bude to Black and Yellow, takže Black, Yellow, bude sa striedať žltá a čierna, jo, nie, tak, čo toto? Ešte si nedáš pokoj, čo? Krása, počekaj. Nemám mojho domu, počekaj preč. Tak. A toto už. Takto. Tak. Teraz si zoberme pekné žlté kocky. Tento dom bude na dve časti, takže, lebo nemáme toľko času. Oh, fuck. Oh, damn. Kde tam vtáč? Tak, toto bude úplná žltá. Ja som zabudol. Hrám kreatív, takže môžu lietať. Môžu lietať a bude to rýchlejší. Môžu lietať. Ale sorry, že si to vystihujem, ale je to chytlavé. Spravíme voľaký Minecraft song, čo vy na to? Míšovi šílenosti, asi to... neviem, kto to pozná, tak pozná tú pesničku. Ja milujú Minecraft, je to len svet, ve ktorým sa nás diaráte hingolstom, diamanty lesom. Minecraft milujú, to najlepšie, že dva žijú. A neviem, sú tam žálejú. Takže Black and Yellow, teraz pôjde zase Black. A Black nigger.
Minecraft song. Ja miluju Minecraft. Jak chłopiec wyjdzie drzwi przebrać. Ja rakielin cobblestone. Diamond, redstone. Redstone. Nie wiem co to jest. Minecraft a nie spędzali was. Sorry, znowu się chciałam. Tak, znów jest postawiony test do bara, to będzie riady niedługo. To jest jako wczeli dom, to powiedzcie co, wczeli dom. Dobra, robimy jeszcze to czasku, tak. Dobra, druga część domu i na drugim parcie widzimy, że już zmiela. Tak to ukończymy, Minecraft miluju. Pozycie drugi part, będziemy dokończywać bit, będziemy robić inne takie tutorialsy uvidíte, dajcie like, aspoň jestli na tomto videu 5 lajkov, aspoň nech to zavoláte, že ja nutia. Ale to ja robím zase Marinu. No a zatiaľ sa vidíme na druhej časti, takže Nie šklikaj na tom záchode. čaute.